keď som nemala psíka, tak mi to akože bolo jedno, keď veľa čo bolo, ale teraz, keď mám sa zohnúť pre psie exkrementy a vstúpim do druhého, tak ma to akože zamrzí. Ako predtým hovorím, keď som nemala psíka, tak mi to bolo jedno. Nepáčilo sa to, ale teraz to človek akože tak si viacej všíma, no. Ale inak dieťa už mám veľké, už tie ihriska, čo aj bolo, čo sa chodilo, už to, ale jedine, čo radi chodíme na bicykel, tie cyklotrasy takto tu na okolí, je to také, musíme chodiť troška ďalej. A kde by ste tu tie cyklotrasy, kadeľ by ste chceli, aby boli? Neviem, také, ako boli prepojenia aj na Podzámčie a takéto tie horské cestičky, teraz viem, že to je aj zastavané, čo sa týka aj do Vyhieň a no, chodíme viacej menej na Štiavnicu a takéto okolie, kde sa dá. Ale ja si myslím zatiaľ momentálne, že taký kritický stav tu nie je, pretože sú časti mesta, ktoré nie sú tak frekventované a sú to s rôznymi spevnenými cestami, ktoré nemusia byť vyčlenené ako cyklotrasy, ktoré jednoducho môžu fungovať aj ako normálna spevnená cesta. Dokonca je to prístupová cesta k mnohým nehnuteľnostiam. Ja neviem, to napríklad to Reviské Pozamčie. To, či je priechodné alebo nepriechodné, skutočne ja neviem momentálne, ako tam vyzerá, ale viem, že sa pohybuje z jednej strany aj takíto cyklisti smerom cez Reviské Pozamčie. A i tá vrchná časť, respektíve to Veľké Pozamčie, kde sú tie pozámske lázy, tak tam sú všade spevnené cesty a nie sú tak frekventované, takže oni sa kľudne dajú využívať ako cyklotrasy. Ale do ucelenejšieho systému, keď už tá pani spomínala to dokonca Štiavnicu, takže tie cyklotrasy sú prepojené až na Žarnovicko, takže keby si to lepšie zistila, je taký fanúšik tej cykloturistiky, tak by vedela, že napríklad v mestskej časti Lukavica sú cyklotrasy, ktoré sú napojené na Hodrusko a na Štiavnicko, takže keby si to pozrela, tak aj zo Žarnovickej mestskej časti môže vyraziť do tej Banskej Štiavnici po cyklotrase, ktorá sa jej bude páčiť, alebo respektíve sa môže vrátiť a môže prísť do Žarnovice. Takže nemyslím si, že toto by bol nejaký zásadný problém nášho mesta, cyklotrasy. Čiže nemáte v pláne budovať nejaké niekde? Pokiaľ opäť by sa občianske združenia, rôzne zväzy a združenia cykloturistiky znovu prejavia nejaký podnet alebo záujem o to, aby sme s nimi spolupracovali tak, ako sme spolupracovali v mestskej časti Lukavica, tak ja nevidím dôvod, skutočne vyjdeme ústrety, vydáme súhlas tak, ako sme vydali, pretože my sme tam, aby tie cyklotrasy boli oficiálne v mapách cyklotras a mohli byť aj označené, tak my sme dokonca aj uznesenie zastupiteľstva prijímali a vydávali súhlas, aby takéto značenia tam mohli byť použité. Takže my veľmi, veľmi radi poskytneme na to mestské spevnené cesty, aj v tých častiach menej prístupných a dostupných, pokiaľ by nadväzovali na nejaký ucelený systém cyklotras. Ale hovorím, že už je to tu. Lebo dokonca aj v takom jednoduchom sprievodcovi bajkom Tajchom, tak aj tam sú tie cyklotrasy a aj mestská časť je tam. Ja som sa rozprával, aj teda diváci za chvíľku budú vidieť rozhovor s predstaviteľom tohoto združenia, s pánom Úrekom, a on povedal teda, že najväčší ich problém sú ľudské zdroje, že sú v podstate len dvaja, traja, že by potrebovali niekoho niekde od niekaďa zohnať, čo by im teda pomohli to budovať v podstate. Vidíte vy v tomto smere niečo niekde, že by ste poskytli, ja neviem, nejakých nezamestnaných map samozrejme v prvom rade, napadlo teraz, ale no, možno vy vidíte nejaké iné. Vzhľadom na ten potenciál, ktorý tam je, tak neviem, či by tí turisti nezablúdili, ale nie, aby sme sa trošku vážnejšie zaoberali touto témou. Určite áno, pokiaľ by sa na nás obrátili aj v takejto forme a týkalo by sa to našich tých okrajových častí a mestských častí, že by to mohlo slúžiť aj tej pani, ktorá má takú požiadavku, určite áno, viem si predstaviť, že by sme im vedeli poskytnúť
tú základnú pomoc, s ktorou oni majú nejaký problém alebo s tými kapacitami. Určite áno. Tak ja si myslím, že s tým dotyčným pánom sa poznám, pretože niekoľkokrát sme spolu sedeli v rámci dobrej spolupráce, keď pripravovali aj tú informačnú tabuľu, ktorá tam je pri ulici Bystrickej. Takže to je tiež výsledok ich práce alebo toho projektu, ktorý riešili. Takže ja som bol veľmi ústretový a viem, že tieto aktivity majú zmysel, tých ľudí treba podporiť. A keď sa obrátia aj s takouto požiadavkou, určite mňa nájdu pochopenie. Projekt Cyklotras Bajkong Tajchom je zameraný hlavne na horské cyklotrasy. To znamená, sú to cyklotrasy vedené po lesných cestách, chodníkoch. Tento zámer alebo pohľad na tieto cyklotrasy v projekte by sme chceli zamerať a stále týmto smerom. Nechceme vytvárať cyklotrasy po asfaltových cestách, aj keď aj my sme sa pri projektovaní nevyhli asfaltovým úsekom, ale je to len nutnosť a nebol to zámer. Čo sa týka prepojenia Žarnovice s okolitými obcami alebo miestnymi časťami mesta pod Zámčie, Lukavica, tak na Lukavicu už prepojenie existuje. Je to zelená cyklotrasa, ktorá sa volá Lukavica, spojka Lukavica. A čo sa týka prepojenia na Podzámčie, viem, že existuje tu lesná cesta vedúca cez Záhorčie na Podzámčie. Takže toto by sa dalo zrealizovať, ale v súčasnej dobe nie je to možné urobiť nami, pretože my už z kapacitných dôvodov nie sme schopní zabezpečiť rozširovanie cyklotrás. Udržujeme viac ako 200 km horských cyklotrás v Hodružskej doline, Vyhnianskej doline, Banskobelianskej doline, ale nebránime sa akejkoľvek spolupráci, pokiaľ niekto bude mať záujem nám pomôcť prísť do našej komunity, do nášho občianskeho združenia, je vítaný. Musí si uvedomiť, že je to práca skoro na celý voľný čas popri práci. Treba tam robiť rôzne úlohy, ktoré nie sú zamerané len na jeden víkend, treba alebo na jeden deň v mesiaci. Je to priebežná práca, takže vieme v tomto pomôcť, vieme pomôcť s projektovaním tejto trasy a už samotné značenie a vyčistenie by už bolo úlohou treba z mesta alebo nejakej inej komunity, iného združenia občanov. Čiže vlastne teraz viac menej apeluješ na dobrovoľníkov, na kvázi brigádnikov, hej, ktorí by boli ochotní sa k vám pridať? Áno, smerujem to týmto smerom. Zostali sme v tom našom projekte viac menej traja ľudia, ktorí sú aktívni, ktorí samostatne zabezpečujú rôzne úlohy, ktoré prináša život takýchto cyklotrás, pretože my sa po tých lesných cestách nepohybujeme sami, sú tam aj iní užívateľia týchto ciest. To znamená, že my musíme riešiť priebežne rôzne problémy na týchto trasách. Musíme ich udržiavať, či už cykloznačenie, alebo musíme udržiavať aj ten povrch tej trasy tak, aby bol čo najbezpečnejší a zjazdný pre horských cyklistov. Darí sa nám to niekedy lepšie, niekedy horšie. Všetko záleží od toho, ako iní užívateľia tú cestu využívajú a ako ho dajú po sebe do poriadku. To znamená, keby niekto, ty si teda jednoznačne povedal, že vy ako združenie už neplánujete ďalej rozširovať. Pani teda padla tu kvázi taká jednoznačná otázka na cyklotrasy Smer, teda Revíjske Podzámčie. Kto teda by mal vyjsť s nejakou iniciatívou, čo tam treba a z druhej strany vy ste ochotní sa k ním teda pripojiť? Je to asi teda kataster mesta Žarnovica, takže asi teda predpokladám, že by to mali byť práve radní. Je možné, že to môže zabezpečiť aj mesto samotné cez svojich pracovníkov. Takýto príklad je napríklad Banskobelianská oblasť, kde cyklotrasy prevádzkuje samotná obec. Dokonca samotný starosta nám chodil pomáhať značiť cyklotrasy. Tým nechcem naznačiť, že teraz primátor by mal ísť značiť cyklotrasy, to nie. Ale sú tam rôzne možnosti, ale my preferujeme skôr ten dobrovoľnícky pohľad. My od roku 2008 sme stále dobrovoľníci a je vždy lepšie, keď sa o takéto cyklotrasy starajú ľudia, ktorí rozumejú cyklistike a ktorí aj majú záľubu v horskej cyklistike. Vždy je
vždy majú na to taký svoj iný pohľad. Viac im možno záleží na tom, aby to bolo urobené tak, ako to cykloturisti očakávajú. Tak ako som povedal, budeme radi, keď prídu medzi nás noví ľudia, prinesú novú krv, nové nápady. My len vieme usmerniť, vieme poskytnúť naše know-how, ktoré sme využili od roku 2008. Tých skúseností je viacej, niektoré sú pozitívne, niektoré sú negatívne, pretože nie vždy na tých štátnych úradoch sa človek stretne s porozumením. Ale myslím si, že na tie negatívne je treba zabudnúť v prípade dobrovoľníctva, lebo my by sme sa potom asi ďalej nepohli. Takže. Keďže sa pohybuješ, alebo teda vaše združenie sa v tomto lepšie orientuje, máš znalosť, že možno v najbližšom období mesiacov, možno rokov, čo sa týka nejakých fondov a nejakých iných grantových možno peňazí, že má niečo výjsť, niekedy dalo by sa odniekať a získať peniaze, byť aj mesto treba, že by mohlo? My sledujeme tieto výzvy. Sledujeme tieto výzvy, ako je možné získať nejakú finančnú podporu, či už od tohto štátu, cez európske fondy, alebo sledujeme také malé výzvy, my to voláme, že malé peniaze, to sú grantové výzvy rôznych nadnárodných spoločností, kde sa tie sumy pohybujú od 1000 eur do 3000 aj 5000 eur. Čo sa týka podpory zo štátu, tak podporujú sa hlavne cyklotrasy vedené popri asfaltových cestách, popri miestnych komunikáciách. To znamená, že horské cyklotrasy ako keby boli tak v úzadí, alebo sú ponechávané na dobrovoľníkov a občianske združenia. Mám takú informáciu, že v septembri alebo v jeseni by mala byť vyhlásená výzva vlastne na výstavbu cyklotrás vedených popri asfaltových cestách a miestnych komunikáciách, čiže v intraviláne obcí a miest. Horské cyklotrasy bohužiaľ sú mimo toho. Takže toto by malo výjsť, takže eventuálne. Áno. Sice neviem si to technicky predstaviť popri hlavnej ceste na Reviske, smer Reviske Pozámčie. Tam je to trošku zložitejšie. Je to zložitejšie, čo sa týka projektovania. Je tam potrebné rôzne povolenia, stavebné povolenia a je to zložitejšie, ale na to je vlastne tá výzva, aby to tie financie pokryli všetky tieto procesy, aby sa vôbec mohlo začať niečo robiť. Ale ako som povedal, projekt Baikonur Taichom nie je zameraný na asfaltové cesty. Tak, nech sa vám darí ako združeniu a ďakujem za tieto informácie. Ďakujem.